wyróżnia zaangażowanie studentów na każdym etapie. Inne projekty tego typu ograniczają rolę studentów tylko do budowania. Projekty jako Mood for Wood sú mimoriadne prínosné v procese vzdelávania architekta. Studenci, realizując projekt w ramach warsztatów, zaczynają od spotkań z mieszkańcami, czyli potencjalnym inwestorem, przechodzą przez etap projektowy, harmonogram, budżetowanie, aż po realizację projektu. Ebben a projektben mi projektvezetőként, tutorként vettünk részt, egy ilyen 10-14 fős csapatot vezettünk közösen Petivel. Úlohou tutora je viesť tým mladých ľudí, podporovať ich v ich vlastnej kreativite, v tom, aby prinášali inovatívne riešenia do tej architektonickej úlohy, slúžiť im ako poradca, ktorý im odovzdáva svoje skúsenosti z architektonickej praxe. Tí tutori boli pre nás veľmi prínosní v tom, že keď sme sa niekedy nevedeli dohodnúť alebo na niečo sa zhodnúť, tak oni to tak ako keby tak viedli s tými skúsenosťami, že my ako študenti tie skúsenosti ešte nemáme. Tá symbióza v kolektíve bola skvelá. A naozaj tým, že sme nechali vyniknúť každého v tej svojej silnej stránke, tak pre nich tá skúsenosť aj v rôznych oblastiach tej tvorby a v tých postupov bola veľmi veľká. Určite ma to naučilo nejaké spolupráci s viacerými ľuďmi. Museli sme sa nejakým spôsobom spolu dohodnúť, čo bola veľmi fajn skúsenosť naučiť sa spolupracovať s nejakou väčšou skupinou, pretože v škole väčšinou pracujeme samostatne alebo v nejakých menších skupinkách. Szerintem a legfontosabb előny, ami ebből a workshopból kijött számunkra, az az, hogy azokat a munkamódszereket, amiket így a tanítás során kis kísérleteztünk, azt kibírtunk próbálni élesben úgy, hogy megvalósul a végén az eredmény. To je ten rozdiel, že keď sme v škole, tak vidíme to iba na nejakých 3D wizualizacjach alebo na nejakých renderoch, ale tuto to vidíme w skuteczności. Zrealizowaliśmy m.in. mobilne galerie, wybiegi dla psów oraz obserwatoria przyrody, takie jak to z edycji 2023, w którym teraz siedzę. Najlepšie som sa cítil v tej poslednej časti, tej realizácii, keď sme to už dávali dokopy, keď to rastlo pred nami a stále sa tam pridávali nové časti a videli sme to dielo za sebou, čo sme za ten čas spravili. Szerintem a legjobb érzés az volt, amikor tényleg ez 10 nap kőkemény munka, és a kőkemény munka után, egyszer csak 10 nap után ott állt készen, amit terveztünk. Teljesen megható érzés volt látni a hallgatókat, amennyire örülnek az első megvalósult projektüknek.